Prajem príjemný dobrý deň, dnes si povieme z môjho pohľadu o najkrajších sviatkoch roku, ktorými sú Vianoce. Ako náboženská a kultúrna slávnosť sú slávené miliardami ľudí na celom svete. My ich oslavujeme 24. decembra a viac nám povie Ondrej. Želám dobrý deň. Je to pravda, Vianoce sú naozaj sviatkom, ktorý je slávený celosvetovo, aj keď možno v rôznych termínoch. Ide o pripomienku narodenia Ježiša Krista. No samozrejme možno väčšina z vás aj vie. Pokiaľ ide o pôvod tohto sviatku, tak ide o sviatok, ktorý je veľmi starý. Ten pôvod tých Vianoc sa viaže ešte k predkresťanským tradíciám, pretože vlastne 21. decembra je zimný slnovrat a ľudia jednoducho oslavovali ten predĺžujúci sa deň, jednoducho prebudzajúci sa pomalinký život z tej zimnej temnoty, že naozaj začal už z noci ubúdať aj dávno predtým, ako prišlo kresťanstvo. Kresťanstvo sa snažilo vlastne tieto pôvodné zvyky prekryť, nahradiť ich vlastnými a v 4. storočí bol vlastne daný dátum Kristovho narodenia na 25. december a vlastne sa to oslavuje tak aj doteraz. 24. december je braný ako štedrý deň a isto všetci viete, že Vianoce sú vlastne také trojdne, 24., 25. a 26. december. Toto zase vychádza z rímskej tradície, kedy vlastne začas ešte starovekého Ríma viaceré sviatky sa slávili viacero dní, nebola to jednodňová záležitosť a týkalo sa to aj tzv. Sviatku Saturnálií, ktorý sa tiež časovo približne kryl s dnešnými Vianocami. Tie Vianoce sú sviatkom, ku ktorému sa nielen u nás, ale aj v iných európskych krajinách a vlastne aj svetových viaže strašná hromada tradícií. Majú veľmi veľké regionálne špecifiká, niekedy jednoducho čo platilo v jednej obci, nemuselo platiť inde, nehovoriac samozrejme o štátoch. Bola to naozaj veľmi veľká variácia. Vedel by si nám povedať konkrétne zvyky u nás na Slovensku? Určite ich bolo veľmi veľa, tak skús povedať tie, čo sa ti najviac páčia. Tých zvykov bolo neskutočne veľa, naozaj ako som už povedal, tak bolo to veľmi osobité, častokrát aj pre jednotlivé obce. Veľmi pekné zvyky sa viažú napríklad k štedrej večeri, čo je asi jedným z takých hlavných symbolov ako tých Vianočných sviatkov, kedy sa celá rodina schádza za jedným stolom. Dá sa povedať, že celá tá štedrá večera bola povedzme ritualizovaná a všetko, čo sa za tým stolom dialo, malo nejaký svoj význam. Veď vlastne dodnes sa napríklad dávajú ako šupiny z kapra pod taniere, nejaké peniažky pod roh stola. V minulosti sa napríklad pod štedrovečerný stôl dávali rôzne železné nástroje, aby bolo zdravie ľudí pevné ako to železo, čo tam je. Umotávali sa nohy stola reťazov, aby jednoducho rodina bola taká súdržná ako tá reťaz. Dodnes jednoducho sa udržuje napríklad zvyk s krájaním jablka. Jednoducho, keď sa prekrojí jablko naprieč, aby bola v strede vidno hviezdička, čo naozaj zase malo symbolizovať šťastie v budúcom roku. Takisto sa v minulosti napríklad dodržiava zvyk, že zo všetkých plodín, z ktorých sa malo do budúceho roku ako dostatok úrody urodiť, tak mali byť na štedrom večernom stole. To znamená, nechybali tam napríklad obilniny, nechybala tam nejaká múka, podobné záležitosti. Naozaj bolo veľmi veľa rituálov, ktoré sa so štedrým dňom spájali, hlavne teda aj so štedrou večerou, ale napríklad sa tradovalo aj to, že pečenie štedrovečerných zákuskov malo byť hotové ešte pred východom slnka. Tam naozaj tie gazdine piekli už od noci, aby boli pred východom slnka hotové. Malo to aj svoj praktický význam. V niektorých regiónoch chodili už začas ráno koledníci a vinšovníci, tak aby ich bolo možné čím odmeniť a mohla im byť daná nejaká výslužka. Ale tiež sa napríklad aj chodilo po sadoch, keď nejaký stromček náhodou nezahodil, tak gazda mohol symbolicky ako poklepať sekerov ako po kmeni toho stromu. Keď budúci rok nezahodíš, tak ťa touto sekerou vytnem a tak.
Jednoducho, ten štedrý deň bol naozaj magický. Tých tradícií je naozaj veľmi veľa. Mňa by ešte zaujímal pôvod slova Vianoce. Pôvod slova Vianoce nie je úplne zrejmý s tým, že isté je to, že Vianoce ako slovo máme my a používajú ešte Češi. Okrem toho sa v okolitých štátoch používajú pre tieto sviatky rôzne pomenovania. Nakoniec aj na Slovensku ten termín Vianoce nie je pôvodný. Vo viacerých regiónoch poznali Vianoce ako napríklad Padňak, ako Kračum, ako Viliu, ako Dohviezdny večer alebo Hody. Tých regionálnych názvov bolo veľa, ale vo všeobecnosti sa predpokladá, že tie Vianoce majú ako slovo ako nemecký pôvod a konkrétne v nemeckom slove Weihnachten, čo je vlastne nemecké pomenovanie pre Vianoce ako také. Vzniklo to doslovným prekladom. Toľko k tradícii Vianoc. Ďakujeme za mnohé informácie, prajeme krásne prežitie vianočných sviatkov v kruhu svojich blízkych a moje osobné prianie je, aby sa všetko vrátilo do normálu, aby sme tieto krásne tradície mohli naďalej sláviť a tradovať aj po ďalšie roky. Dovidenia, do počutia. Do počutia.